Svetú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, rozsvietenie tela a život večný. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého veríme. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorého sa snažíme na to všetko milovať. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ktorý si na nebesiach, posväť sa na nás Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Najväčšieho kráľa a pána, dal mu korunu strnia, pľuj na neho, posmívaj sa mu. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej medzi ženami. Požehnaný je Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu často prikázame do účesti, nesenej a nezabliku neoverti. Mária nás miluje, Mária nás ochraňuje, Mária nám pomáha, všetkých nás má ráda. Mária nás miluje, Mária nás ochraňuje, Mária milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý bol pokrstený v Jordáne a začal svoje verejné účinkovanie. Svätá Mária, Matka požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý ohlasoval Božie kráľovstvo a vyzýval ľud na pokánie. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, I v hodinu smrti našej. Amen. zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý sa ukázal vo svojej sláve na vrchu premenenia. Svätá si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý sa ukázal vo svojej sláve na vrchu
Umyslom, ktorý sviatkuje za vás žiakov našej školy, za učiteľov, vašich rodičov a vaše rodiny. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved